potešia každého. Všetky darčeky vyriešite na Parfums.sk jediným kliknutím. Parfums.sk. Zdravšíky, ja som Gameboy a toto je moje ďalšie video. Dnes to je video z hry Kingdom Rush. Táto hra je o tom, že musíte chrániť jednu cestu. Klasická defendová hra. Ale touto hrou začíname našu sériu Onlineové, kde budeme hodnotiť onlineové hry. Takže napríklad by som hodnotil Agario a také rôzne online hry, ktoré by ste si mali podľa mňa zahrať. A táto patrí medzi ne. Túto hru sú naše... Malo by to byť troška tichšie. Jaže to je kura! To vyzerá ako kura normálne. Proste vyzerá to takto, že proste máte ho hrániť. Dáme štart. Vidíte, že no mňa sa to neuložilo, ja som tu mal proste uložené. Takže takto vyzerá naša mapa, po ktorej sa budeme hýbať. Najprv povieme tento, potom tento. Proste je to taká defendová hra. Vidíte, že tu máme upgrady, ktoré teraz nemôžeme vôbec nič upgradovať, lebo sme začali. Encyklopédia, čo bude nepriateľov. Treba mať nepriateľov, tak to je super. Achievements, zatiaľ žiadne. Getting now premium a content, ale to nechceme. Dáme normal mod a dáme si prúhodne, proste game mod si dáme. Presne ako som vám vravel, teraz si prečítame. Aha, takže môžeme si, aj keď ja som to už hral, ale... Takže, pôjdu to je to, takže tu bude určite naša stretávka, tu kde sa budú stretávať. Tak, no skôr, kde sa budú tak najviac. Tak ja by som si určite sem dal a sem dal by som si dal lučišnícku väžu. A medzi to by som si dal aspoň takých troch mužíkov, ktorí by tu mali držať teoreticky tu. Tak, a môžeme začať boj. Vidíte, že nepriatelia. To nám teraz ukáže, že máme nových nepriateľov, málo života a proste takto. To si to môžeme ináč za hry pozerať normálne, že. Takže Goblins majú 20 života, 11-4 damageu, nemajú žiadne proste resistent proti magic resistent, nemajú žiadny armor a majú 1 život, takže keď sa zomrú sa nerespavnú. First blood. Idete, bojujte. No. Dobre, ďalšia vlna, to zvládneme v pohodičke. Toto zvládame v pohodičke. Teraz príde troška väčšia, už by som mohol upgradovať troška. Keby nám náhodou tak ušiel, ale to pochybujem, že by sa stalo. Keď teraz ich stíhame v pohode killy. Než keď ich tu bude, tak ich, no toto stihneme, takže ďalších poďme. Môžeme kalo. Môžeme zavolať také pomocné zbory alebo takých pomocných mužíkov. Toto na to slúži, vidíte, že vyberiem si tak, kde ich chceme, napríklad ja si ich dám tu. Majú celkom dobré one, ale potom si ich ešte budeme upgradovať. Dneska si pozrieme také ešte 2 levely a už to skončilo, lebo je to proste krátko, kde budem na konci odnotovať túto hru. Ale ako celkom. Tak, spravím si ďalší nepriateľ. Ja tu mám armádu takýchto vesničanov, tak to sa nedá. Super. Noví nepriatelia, sakra! Týchto nemám rád vôbec, aj keď som je to hral, nikdy som ich nemal rád. Poďme ďalší. Viete, ako ich držia proste. Ja si ich tu poradne pošlem veľa. A nový typ, áno, nový typ. Aha, dobre. A tak ich postavím si ďalšiu tešnicu. Lebo teraz ich nemôžem ani tie veže upgradovať, tak to je zlé. No sakra, vidíte, ja som si vedel, prečo sa nám peniaze. Ďalšie pomocné zbory, poďme, bojujte! Tu si dám ešte jednu lučičku, vieš, aby sme to aspoň troška ukryli. Je to celkom zaujímavá hra, musím povedať, že je to celkom zaujímavá hra. Poďme, ideme, ak toto zvládneme, takže môžeme asi ďalší. Máme Reign of Fire, a ináč chcel by som povedať, že ešte po každom kole sa vám o 3 sekundy proste dá minus alebo koľko. Ja to krásne, tak. Myslím, že sa to maximálne použil, ako sa to dalo. Máme akurát. Škoda, že sa to teraz v týchto prvých fázach nedá unlockovať upgrady. Vyhrali sme to. 3 hviezdičky, čo sa mi zo začiatku prvýkrát, keď som to hral, nikdy nepodaril. Upgrades.
Máme tu, takže určite si dám peniaze a chcel by som si dať aj silu a určite toto. To znamená, že z tohto budeme dostávať viac peniaze za to, že keď zabijú. Marksman Towers, return 90% of value when sold. Nie. To znamená, že keď budem napríklad predávať toto, tak to znamená, že keď to chcem, keď napríklad kúpiš za 70 a predám to za 60, takže stratím iba 10 mincí. Toto je, že bude mať dlhší ako keby dostrel, to znamená, že budeme mať silnejších s viac životmi. Budeme mať iba s viac životmi. Dobre. Ja som si celú dobu myslel, že mi to tako zvyšuje, ako to mám povedať, ja neviem, ako to mám teraz. Že mi to zvýši, ja som si celú dobu myslel, že mi to zvýši ako keby peniaze z toho, že keď ho zabijem, ale asi nie. Určite si túto postavím aspoň 3 veže.